You are like Francis Ford Coppola. We go to dopravný úrad now with Lorenzo in Katka. He testing interview with the authority of port of Bratislava. Vyskúšame, že či niekoho nahovoríme. Hej? Hej. Ty budeš hovoriť po anglicky. You will speak English with the authority? Dobre, nie problém. No problém. Ináč musíme predstaviť aj Lorenza. Kto to je? Lorenzo, speak about you. What can I say? Everything I escaped from mafia, Italian mafia. And, normal. normal speak. What I speak? About you. About me. Yes. I am embarrassed. Don't see. Where are you from? I'm from Milano. From Italy? Yes. Yes. First time in Slovakia? Before was been here? I was here for some days before established here. Now living here in Bratislava? Yes. Yes. I live forever. You have also girls, boys. Yes. Yes, I have boyfriend. Yes. Your boyfriend. But Girlfriend. did operation. Now is a girl. Máš frajerku? Máš frajerku? Máš frajerku? What means máš frajerku? Nerozumiem. Nerozumieš? Povedz mu to, Katka. Yes, girlfriend is everybody on this channel know her. A Katarína. Yes. Yeah. You like it? A lot. Yes. This is my life. Toto je Katarína, to je jeho frajerka. Takže Lorenzo It sa nám... seems a marriage. It seems Yes. that you are priest and we are getting married. No, predtým sme boli... Do you 4 want teraz Lorenzo to 5, stay with? Now it's 5 in the Fantastic Four. Fantastic 5. Yes. Okay. I am like D'Artagnan with musketeers. Yes. There are 3 musketeers plus D'Artagnan. Me, I am the D'Artagnan. No. Takže teraz sme vám predstavili Lorenza, ktorý sa sem nejakým spôsobom dostal, zatúlal sa za Katarínou, dobehol a teraz tu žije, hej? You live here, yes, in Bratislava. Yes. OK? Also, In Ružinove tiež tu pracuje. Pravdepodobne tu ostane dlhšie, takže na tých našich videách bude častejšie. Je to náš kamarát, s ktorým sa stretávame, učí sa po slovensky, takže keď nás budete ďalej sledovať, tak vám bude rozprávať viacej. Keď sa naučí po slovensky, tak nám bude o taliansku trošku rozprávať. No a my teraz ideme na dopravný úrad vyskúšať niekoho, prehovoriť na interview o loďkách. Tešíme sa. Uvidíme, či sa nám to podarí. Katka, budeš to skúšať ty, lebo vieš, že baby sú na toto lepšie. Vieš, na prehováranie. Skúsiť môžeme pravdepodobne. Dobre, tak sledujte, uvidíme. Lontano dal mondo, lontani dal vento, non sogno la tua libertà. Giocare un momento, poi corrersi incontro e fare l'amore qua e là. Su di noi, nemmeno una nuvola, su di noi, l'amore è una favola, su di noi, se tu vuoi volare. Eri vicino e non mi accorgevo di quanto importante eri tu. Adesso ci siamo, fai presto, ti amo, non perdere un attimo in più. Su di noi, l'amore è una... Tak sme si zaspievali trošku a ideme k tomu dopravnému úradu. Dobre, takže takto vojdete sem a doprava sa pôjde. Ideme k dopravnému úradu.
Pojeme okolo bazénu. 1, 2, 3. To sa volá. Pozerajte sa, toto sú prístavy. To je prístavisko v Bratislave. No, toto sú železnice, odtiaľto priamo sa naklada z lodí. Takto sa skladiska. Čo je tu, Katka? Čo to je? No v prístave sme. Áno. Ale to že som tu nikdy nebola. Čiže Nebola si to? Takto to tu vyzerá. Tuto keď budete robiť skúšky na loďku, tak tuto sa konajú testy. Po tejto ceste idete, aj keď potrebujete obnoviť lodné osvedčenie každých 5 rokov. Musíte, buď dojdete na vode po Dunaji, alebo budete ťahať na prívesi. A ak budete ťahať na prívesi, tak idete tadiaľto. Keď pôjdete autom, dá sa sem vojsť aj z druhej strany, ale tam sa nedá za autom dojsť. Takže takto sú tu nejaké sklady. Také. Chcelo by to už trošku rekonštrukciu. Blížime sa k prístavu. Tuto máte bazén. Toto je zimný prístav. Vlastne tuto kotvia lode v zime. Je zimný prístav. Most Apollo je vidno odtiaľto. When I did, I say to my friend that to do this was like trying. Was beginner. Tadiaľto sa dá tiež vojsť. Tadiaľto. And me I said, Tadiaľto. Peši. A ste pri dopravnom úrade. I said like, I want that you do in the most painful place. Zaparkujeme. Ideme peši k dopravnému úradu. Ja, Katka a Lorenzo. Čo to tam píše? Že je to OK, dobre. A priamo pri Dunaji. Lorenzo, you have Kapitan testy? What is Capitan Tech? No, I don't have. Don't have. Kapitan In document. Italy, we used to take something and go. Aha, Without- don't need? No, we don't need. Takže Lorenzo Depends. hovorí, že v Taliansku ani netreba nejaké papiere, to len u nás. Ale ja viem, jak to je v Taliansku. V Taliansku je to tak, že tuším do 40 koní netreba. If someone... Tu 40 horse power motor. Don't need. Yes? No, we don't need, because if someone stop us and we don't have the license, we put them in buildings when we construction. Katka, We put prelož. in buildings No. in cement, you Ja, že understand? ho akože zamurujú ho. V prípade, že... I'm joking. I'm joking. Hej, to je vtip, jasne, že ho Of zakydne. course I'm joking. No, I Uh-huh. don't have. We have only license. I think is only one in Italy. Uh-huh. Not we don't need to have like for river, for lake. Aha, For, iba sea. jedný. We have one. Aha. It depends by horses of engine. Takže Lorenzo nám hovorí, že v Taliansku to nie je také prísne, že treba podstatne menej dokumentov na to, aby ste mohli riadiť loďku. Ja vám ešte ukážem, jak to tu vyzerá. Toto je dopravný úrad. Takto. A my ideme sa opýtať. No, tu máme dopravný. Katka, kam pôjdeme? Za kým? Dobrá otázka. Ježiš, Miško. Bude ten rozhovor, ale musí to on... Niekedy na budúce. No, asi pozajtra, alebo tak. Počkaj. Pripojí video.
Takže čo sme sa dozvedeli? Takže dneska rozhovor nebude. Dneska to nepôjde. Dobre, Musíme dobre. oficiálne požiadať cez môjho kamaráta, ktorého som tu stretol, ktorý sa opýta pána riaditeľka alebo riaditeľky a rozhovor bude tak asi zajtra, pozajtra. Takže dneska sme požiadali a urobíme rozhovor. Len musí to byť oficiálne, lebo to majú zakázané, takže musí sa to najprv dohodnúť a potom to bude možné. No, ale bude to možné, pretože je to môj kamarát, takže bude to možné. Výborné. No, takže z hodou okolností som ho tu stretol, takže vybavíme to, čo iní nevedia vybaviť. No, Lorenzo by chcel natočiť film a jaký by to bol film? About what will be this? I don't know, something. Predtým mi povedal čo? Before you speak? I don't know. What type of Zabudol, vieš čo povedal? Že porno. Tak to teda ne. Dobre, takže pozrime ešte stadiaľ to. Prebehneme si to tuto a natočíme aspoň vodu. No a tuto sa to... A on mi zavolá, Miško, vieš. Čo je tu? We do Fast and Furious 10. Fast and Furious. Áno, to môžeme, no. Too fast, too furious. Hej. Now we go to Marina. Marina to ship. No, takže ideme odtiaľto preč. Ešte sa to pokúkame, keď už platíme vstupné. No, musíme parkovné zaplatiť. Asi 5 €, takže to tu natočíme, nech to tu ľudia vidia, jak to tu vyzerá. Na toto nepotrebuješ povolenie? Ach, Joutko, ja povolenie som si... Verejné priestranstvo, takto... Toto ne, people nenatáčame. Ale... No, tuto sme... Ja keď som si robil lodičak, tak tuto dole sme testovali jazdy. Tam sa vykladá z vagónov. Je to tu vidno, že Riav pracuje. Akurát. Vidíš, working from wagon to ship. Práce v plnom prúde. Žeria maká, prekladá z lode. Pozrite sa, dva krásne žeriavy. Na Malte boli také žeriavy, že boli namalované ako žirafa. Tuto máme modré. Katka, vieš, čo je vpredu? Zaujímavé? Nevidím tam. Nevidíš nič zaujímavé odtiaľto? Ja ti ukážem jednu zaujímavosť. Je to nádherná vec. Vidíš toto naľavo? Tú loďku? No. Raketu? Toto je pojazdné? Už asi ne, už to išlo do... Jedna je v múzeu. OK, tento nás púšťa. Nebudeme ho natáčať, aby nevedel. Tak toto je rarita. Lorenzo, this is very speedboat. Very speed. To je ešte socializmus. Name rocket.
Name rocket. Seems shuttle. Yes. Name rocket. Raketa. Vidíš? Krásna loď. To je nádherná loď toto. Ne. Toto stojí za pozretie. To je krásna loď, kedy si slúžila, jazdila po Dunaji. Dneska už není. Toto je ten nakladač. Toto bolo lorry. This ship was been high technology of socialistic. High technology. A speed, neviem koľko to išlo, ale išlo to minimálne 60, minimum 60 km or maybe more. Very speed. Very speed. A if drive in water, ona bola zdvihnutá až hore. Že nebolo to vidno skoro. Takže bola úplne nad vodou. Aha. Nevidela si ju nikdy? Tuto nie. No, to je raketa. Sa volá. Aj doslova to bola raketa. Stupid thing, girl boy. Girl boy, I'm girl boy. Ja Peťo nás natáča, ja tu. Stupid thing, girl boy. Girl boy, I'm girl boy. Stupid thing, girl boy. Girl boy, I'm girl boy. Môžeme aj s Katarínou A urobiť. môžeme si aspoň kľude dojesť. Môžeme aj tu už, keď chceš. No, Loris ju spieva. Natural. No, ideme do rozprávky. Dneska vám natočíme rozprávku. Ale kompletne celú rozprávku, hej. Dneska bude točiť Katka a bude veľa rozprávať v rozprávke. Tam jej dáme kameru, to je zatiaľ ja, ale potom ona bude rozprávať veľa. Teší. Áno? Dobre, dostane aj mikrofón a bude ona rozprávať. A Lorenzo bude sparring partner. Hi. Sparring partner. Yes. No, takže štartujeme. Pozri, aká nízka voda. Fúha. Fúha. Oh, yes. Ale môžeš ešte, keď chceš točiť. Ale mikrofón ide odo mňa, takže ja... Tam ho bude počuť. Mňa bude počuť. Tam je zvaný pomaličky, ale kto nás sleduje pravidelne, tak už toto miesto pozná. No, každý ho pozná už. Každý ho pozná. Z vlčieho hrdla. Smiať teraz, že budem na videu. Budem ma počuť. No. Na video. I know. Osojím. Ale bude ťa slabo, dám ti mikrofón? Netreba, však aj teraz, aj keď budeme cestovať, tak teoreticky to možno natáčiť aj bez komentára. No, This voice is like music. yes. Krásna music. A to dám, ja tam doplním. Add music, then tu video. Alebo môžeme dať hen tam na túto cestu. Môžeme dať aj na túto cestu tam a urobiť taký záber. Čo? Tuto hore na túto, ne cestu, na tú chyť. Môžem to tam prichytiť. Počkaj, ja vyjdem najprv stadiaľ to a prichytím. Sekundičku. One time, I want to try to swim in time. Tak počkaj, Katka. Poď, Katka, šoferuj. I want for that, not because.
Katia šoferuje. Tak, krásna kapel. Takže dáme kameru semka. Ja si urobím. Dobre. OK. No, takže ideme. A teraz môžeme ísť aj kľudne rýchlo. Rozbiehame sa. When we are in this place, Moji milí verní, vchádzame do rozprávky. dome is no. But outside Voda je pomerne nízko. work maybe for some. I don't relax for it. Takže zase zdvihneme si nohu, aby sme nechytili, aby sme neorali. To sme sa už naučili. Nechceme orať, nejsme poľnohospodári, sme vodáci. A tuto sa nám otvára Jarovecké rameno. Vchádzame. Prvé housebotíky môžete vidieť, ktoré sú tu na ľavej strane. Tieto housebotíky vôbec nie sú lacné. Niektoré sa môžu šplhať s cenou až do astronomických výšiek, až do 800 000 eur. Není to tak, že houseboat kúpite za cenu bytu. Houseboat je väčšinou drahší. A na ňom, čo je najvzácnejšie, je v podstate to miesto, umiestnenie toho houseboatu. To má tú najvyššiu cenu. Pomenovanie tohto Jaroveckého ramena aj Karol Jetting. Jetting bol vlastne taký Robinson slovenský, ktorý kedysi bol kuchár kráľa anglického a dokonca bol aj veľvyslanec. A keď sa raz vracal z cesty, tak stroskotal na nejakom ostrove, kde iba sám prežil. A podľa neho je vlastne aj pomenovaná táto zátoka. Na jeho pamiatok je taká malá lodička tu spravená, vystavaná. To nevadí. To nevadí. Za chvíľku ti dáme tú kameru do ruky. Zastavíme a budeš veľa rozprávať. Budeš veľa rozprávať. Vôbec neviem, čo mám. Ani ja neviem, niekedy ja musím si vymýšľať, alebo musím stále mať nejaké nápady. No.
A čaká nás niekto v rozprávke, či dnes tam sme sami? Podľa mňa nikto nás tam nebude čakať, podľa mňa tam budeme úplne sami, takže môžeme si krížom krážom prejazdiť túto rozprávku. Ja pozri sa, tu je ten obraz, môžem to aj takto nechať, nie? Aha, tak to je to dobré. A čo dám ti teda? Nie je to tak. Nechám to tak, takto je to pekne vidno. Ja si myslím, že nás počuť dobre oba. Alebo ja ti dám ten mikrofón. Ja si myslím, že Na spolu tričko. sa môžeme baviť kľudne. No. Tak to možno je to aj jednoduchšie miest sa No. rozhovor. A ináč, Katka, ukáž sa do kamery. A čo by som pre teba nespravila? No. Takže to je Katka, vidíte ju tu. No. Ináč Katka je tiež kapitánka. No, 1 rok len. 1 rok má preukaz vodcu malého plavidla, ale v Chorvátsku si ho spravila. Že platí na more, nie na Platí na more a nie na rieky, no. Ale tento rok jej to nevyšlo, lebo mala veľa iných záležitostí riešiť, tak neriešila, ale asi budúci rok si pôjde spraviť. Neviem si to predstaviť, no, že na rok. No. Tento rok sa tomu zase nepodarilo, máme iné starosti, ale Hej, a aké sú tie starosti, či nechceš hovoriť o nich? to ešte bude prekvapenie. To bude Ďalšie prekvapenie, videa. takže nesmieme povedať tie Ešte nie. starosti. No. Ale aj možno niektorých to napadne, aj bez toho, aby sme to povedali. Áno, je to možné, no. Je to také logické. No a toto je ten na pravej strane, ja takto zabočím, aby to bolo krásne vidno. Táto loďka je na pamiatku Karola Jettinga, ktorý bol vlastne ten kuchár kráľa anglického. A potom v Somálsku, či kde to bolo, Salvador? Neviem, musím si to naštudovať. Včera mi to Peťo rozprával. Dám to do videa samozrejme, ako to bolo, celý ten príbeh. Alebo poprosím Peťa, aby mi ho porozprával. A je to proste na jeho pamiatku. Ty vieš, kto to bol? Karol Jetting? Nie. Bol to nejaký, on stroskotal na nejakom... No, A sám prežil a mal nejaké, on bol veľmi inteligentný, aj veľvyslanec bol a tak. Takže Jarovecké rameno v lode. Pôjdeme. Ešte ti do toho vstúpim to prekvapenie potom, keby divákov zaujímalo. No, Tak to máme pripravené ja a Lori pre divákov. Áno. Prekvapenie. A viacej nepoviem. oni dvaja ho spravili, vyrobili. Sme pripravili prekvapenie. Áno, oni ho pripravili, ťažko na to pracovali. Asi taký koncej. No, Surprise. ťažko na to pracovali. No, a ako som predpokladal, tak asi žiadna loďka tu není. Takže vchádzame do tej časti, kde sa chodievame kúpať. Toto sa tu rozdeľuje na pravú a ľavú stranu. Pravá strana je taká kúpacia, ľavá strana je taká prejazdná. Pred nami je aj Lužný most. Kúpať sa ľudia chodia väčšinou do tej časti asi tak 300 metrov pred nami. Peťko, kde je Luty? Lori sa pýta. Luty je, tam má zaparkovanú loď u nás. Takže asi je tu. Není tu, ale není. Je v robote. V robote. He's working probably. No. Takže Luty tu bol včera, on tu bol vlastne, jak sme sa my z Maďarska vrátili, tak tu 2 dní spal v rozprávke na lodi. He was sleeping today. No, to je starý vodák. No ja som ináč zvedavá na túto zátoku, lebo ja som tu prešla vlastne túto rozprávku ďalej, možno raz alebo 2-krát. No, Takže aj som rada, že spravíme si takýto trošku dlhší výlet. víš, jak to urobím, Katka? Budeš to držať a takto v strede a ty padok, Dobre. kto bude rozprávať, bude do toho rozprávať. Dobre. No takže som zvedavá na to, ako to tam vyzerá. Teraz, tuto vieme tiež povedať, že ten Dunaj je nižší ako bežne. Tuto to cítiť, že je Teraz nižší. je nižší, lebo aj keď sme vychádzali od nás, z Vlčieho hrdla, tak tam bolo na pravej strane také bahno vidno, už ako no. to dno.
Takže Dunaj je momentálne nízky. No. Nízky. Tuto, napríklad pri týchto drevách naľavo, čo sú, teraz na kamere nejsú vidno, ale sa dá chodiť. Sa dá chodiť? Áno, tam je taká voda po pás. Zaujímavé. No. Tam včera bol Alex a chytal tam muž sa tam hľadal. No. A pozri sa, je tu nejaká lodička zaparkovaná. Je? No vidíš, tak predsa len sa nájde. A aj sa zastavíme, že kúpať alebo niečo? No, potom sa nastavíme. OK. A teraz, či chcete teraz a potom dokončíme? Musíme sa spýtať Lori, no. Lori, you want swimming now or later? I don't know. You and her, Possible also. it's a little cold. Yes, it's not so hot. I don't know if it's good idea to Á, come že back sun. zapadlo slnko trošku. So later, we do a trip and Yes. Teraz ja vlastne musím tú loďku takto smerovať. Keďže som kameru nainštaloval na držiak na loďku. Takže smerujeme ju takto popri týchto houseboatoch. Niektoré sú tu fakt pekné a veľké. Ale tu tam rôzne. budú ešte krajšie. ešte, práve, že tam No. tie ďalšie časti sú krajšie ešte tie houseboaty. No. Uvidíme. Hej. A to ja ešte, asi o koľko viac houseboatov je v tej ďalšej časti? O koľko No sa to myslím, že predlžuje? tam je ich viac než tu. Ešte viac ako tu? No, No uvidíme. je viac. Uvidíme. No. A môže tam byť, že ten okruh, ktorý je tam spravený, takže je aj neprejazdný niekedy? Že môže tam byť tak nízko voda, že to je neprejazdné? Môže sa stať, no. Treba to poznať, keď ja tam chodiť. Ja poznám tú cestu pod ten Lužný most, ináč to je taká zaujímavosť, to bolo otvorené aj predtým. A keď začali stavať tento vlastne posledný most v Bratislave, Lužný, tak oni to zakopali a uzatvorili celú tú časť, čo je za tým mostom od Dunaja. Takže ostala tam voda síce, ostali tam houseboaty, ľudia tam mali loďky, ale nikam sa nedostali, lebo tam bola všade zemina zakopaná a nemohli sa dostať až potom, keď ho dostávali, to otvorili, ale podľa mňa to neotvorili dostatočne hlboko, lebo iba tuším na 2 miestach sa tam dá prejsť s loďou, lebo ináč je tam sama pličina. No. Takže teraz pomaličky budeme vychádzať z tohto. Viete, a teraz je rozprávky. otázka. Chceš No. to komentovať celý čas, či túto to môžeme akože rozprávne zastaviť, ty to potom zrýchliš túto časť a zase No ja to budem zrýchlovať tam, kde nebudem vedieť rozprávať. Aha. No, takže musím asi rozprávať. Ale môžeš aj ty. Ale práve, že ono to zrýchlenie aj vyzerá dobre na videu. Áno, Vieš, že ono to je práve nie ani na škodu úplne tak. No, no. A hlavne, ak už toto miesto diváci poznajú dobre, tak Hej. môže byť, že aj toto by sa oplatilo. No veď ja potom budem aj dronovať.
Pozri, kačka to je tam. Kačka. Tak samozrejme, asi niektoré časti budem musieť zrýchliť, lebo veď to ľudí bude nudiť, Ani vieš. ho počúvať to nebude, vieš, také, že... Zaujímavé možno. Uvidíme. No. Teda uvidíš ty. My už uvidíme až výsledný efekt. No. Tadia to, keď sa vychádza, zvínuť nohu, ale ne svoju, na lodi, No, na lodi. no ale bude niekto.
Ja neviem, či to vyjde mi. A nie, nie žaš tak. Zavadzianky? Ale treba chytať. Čo robí hovorí? Aha. Che te lo dico a fare? Stai dicendo a me? Stai dicendo a me? Stai dicendo a me? Ale vie, že to tam Stai dicendo a me? Ma che te lo dico a fare? Prichytávate ja? Áno.